Ešte tu nie je fotku. Nejde nám čas. Dobre. One more time. Pohode. Super. 16 alebo 17 odvážujúcov sa prihlásilo do šachového podujatia turnaja tu na námestí. Jeden krát do roka máte túto jedinečnú možnosť zahrať si pod holým nebom v centre Bratislavy. Ja mám zle kráľ. A sledujete tretie kolo, celkovo ich bude 5. 10 a šachové podujatie, hráči majú na partiu 5 minút, takže musia naozaj vo veľmi krátkom čase spraviť dôležité rozhodnutie na šachovnici, dávať si pozor na figurky, ktoré im chcú vyhodiť, alebo takisto oni musia nejakú pasu prípadne nastražiť, aj tú súpaktu samozrejme vyhrať. A len pre zaujímavosť, na prvej šachovnici sa nachádzajú figurky, s ktorými sa aktuálne hraje aj tzv. Turnaj kandidátov, alebo zvykne sa s nimi hrávať aj majstrovstvá sveta. Máme ich v takomto klasovom prevedení, majú ešte takú špeciálnu elektronickú funkciu, že majú sebe zabudované magnetické senzory, ktoré snímajú všetky ťahy a tie sa live prenášajú do sveta. To znamená, že keď títo veľmajstri hrajú partie a turnaje, tak my všetci, či sme na jednom alebo na druhom konci sveta, to môžeme v reálnom čase sledovať, ako oni ťahajú. Len tak pre zaujímavosť, kedysi, povedzme 50-70 rokov dozadu, to fungovalo tak, že miesto online týchto šeriakých vymožeností bola iba takáto jedna velikánska tabula, ktorá sa nachádzala pred napríklad kultúrnym domom, kde sa hralo podujatie. A vždycky, keď nejaký veľmajster alebo majster sveta spravil ťah, tak jeden z členov tímu zbehol dole po schodoch a zahlásil alebo potiahol ten ťah na šachovnici a vonku stáli diváci a tí mohli takýmto spôsobom partiu sledovať. No a do sveta sa to dostalo až na ďalší deň vďaka novinám. Takže aj v tom šachu sa to naozaj veľmi zrýchluje. A napríklad aj bývalý majster sveta Magnus Carlsen z Norska preferuje práve takéto veľmi rýchle šachy. Dokonca hrajú aj šachové partie s časovou kontrolou 1 minútou, to znamená, že do 1 minúty musíte odohrať celú partiu. V tom šachovom žargone sa to nazýva bullet game, veľmi rýchla šachová partia. No a práve v takýchto partiách teda máte šancu poraziť aj oveľa silnejšieho hráča, pretože tým, že toho času je veľmi málo, tak tým, že sme ľudia, aj veľmajstri sú ľudia, oni robia tiež chyby a pokiaľ to využijete, tak môžete pokojne vyhrať aj s majstrom sveta, ktorý mimochodom hrá na internete. Aplikácia, ktoré sú dve najpoužívanejšie a najčastejšie rozšírené medzi či už šachistami alebo nešachistami. Je to chess.com alebo lichess.org. Ak nemáte na rozdiaľ, to je mobil, takúto appku určite odporúčam. Ako si hral Alex? Konečne si vyhral, Alexovi gratulujeme po zapíšení výsledok na ostatní ešte dohrávajú tretie kolo z celkových 5 partí. Thank you.
Počasie je skutočne aprílové, počas druhého kola pršalo, teraz prezmenuje slnko, takže ešte čakáme na sneh a ideálne na tú priaricu. Aby sme mali všetko kompletné, aby sme mohli sníhnuť do toho 5. kola. No ale len prezaujímavosť teda, pokiaľ ste mali ešte záujem, tak o 16. hodine tu bude šatrovský a pozvaného speciálneho hostia Dominika Petra, ktorý je písmajstvo Slovenska do 20 rokov. Tento titul získal aktuálne 2 týždne dozadu v Liptovskom Mikuláši, kde sa odohrali majstrovstvá Slovenska mládeže a vy si s ním budete môcť zahrať. No nám chce niečo povedať. Čo nám chceš tým vám povedať? Je výhra, to je všetko? Áno, dobre, tak idem si dať všetko výsledok. Poď. Alex veľmi správne poznamenal, že kúpy upadali, čo to nie je, takže ešte je pobyslím. A máme tu ďalšieho odchovanca, Jano. Jano začal u mňa trénovať, ale tak som vás čas nechutil, že potom si prestal v Jano, že? Ale napokon sa si tu objavil. Vyzerá, že si nezabudol zase úplne na všetko. Jak to vidíš? Zabudol, alebo si pamätáš? Zabudol. Stále dobre, hej? 25 si pamätám. Ráňa mal otázku, že či sa niekto prišiel ku popu. Veľmi dobrá otázka. V Anglicku existuje taký šport, že chess and box, to znamená, že tým kolami boxu si musia hráči zahrať aj partiu šachu. Tým pádom je to proste také komplikovanejšie, lebo tá koncentrácia je naozaj, že nízka na takom kole chodímu. Ale musím vám povedať, že teda šach sa zdá ako pomerne mierumilovná hra, ale naozaj aj ja sám som zažil také drobné fyzické incidenty pri partiách s hráčmi, ktoré neuniesli prehru a je to naozaj taká kulantná situácia, ktorú teda takýchto námi zažíva. Môžem, alebo...